Detský folklórny súbor Kopaničiarik vznikol v roku 1972. V súčasnosti patrí pod základnú umeleckú školu na Myjave. Kompletnú zložku súboru tvorí približne 150 detí. Ležalo mi na srdci to, že či súbor bude existovať, lebo nie, pretože bolo stále nedostatok tanečníkov, hlavne tanečníkov. Dievčatá sa nachádzali, ale chlapcov bolo strašne málo. Gala program finančne podporili Trenčiansky samosprávny kraj a Fond na podporu umenia. Ja som veľmi šťastný človek, lebo mám to šťastie šéfovať mestu, kde existujú takéto súbory, takíto ľudia, takže ja som vždy hrdý a vždy mám problém na tom pódiu vôbec niečo povedať, lebo naozaj tí ľudia sú duchatní. Tých 150 nedospelákov, ktorí tam boli na javisku, zaručujú to, že tu bude pokračovať. A myslím, že to naozaj pekne zvyklina tradícia, ktorú podporuje Trenčiansky samosprávny kraj. Ešte raz veľká vďaka všetkým. Hlavným motivom toho programu je vlastne do istej miery učiteľské povolanie. Kedysi vlastne učitelia, keď skončili učiteľské ústavy, tak dostávali rôzne umiestnenky, takzvané do rôznych kútov Slovenska, a tým pádom častokrát prichádzali do regiónu, v ktorom nevyrastali, nežili, ale tie tradície ešte bežne fungovali v živote, a tým pádom práve tí učitelia boli tí, ktorí toto vnímali. Deti v predstavení vystupujú v tradičných myjavských, hlavne kopaničiarskych krojoch. Mnohé tie deti tancujú vlastne v originálnych starých krojoch, ktoré pozbierali po babičkách ešte v truhliciach, ktoré sa ešte aj dnes dajú, chvála Bohu, nájsť. A práve také tie rôzne blúzky, sukne, fertušky na bežné príležitosti, tak práve to sú kroje, ktoré my veľmi radi využijeme na tej scéne, lebo majú ešte tú pridanú hodnotu, že naozaj ich niekto nosil v minulosti. Krásu myjavského folklóru prezentoval detský súbor na mnohých celoslovenských prehliadkach detských folklórnych súborov a festivaloch. Kopaničiarik je dôkazom toho, že láska k folklóru sa prenáša z generácie na generáciu. Moja mamina tancovala už v Kopaničiariku a môj tatino hral. Myjavský folklór je podľa mňa jeden z najkrajších. Folklór ma vlastne baví už od malička, keďže tancovala aj moja sesternica. Podľa mňa to je úžasné, že je tak dlho už. Naučil som sa tu veľa nových vecí. Keď som išiel prvý raz vystupovať, tak to bolo také, že proste mal som trému, ale za tých 9 rokov to už je také, že už taká samozrejme, že tam proste vidím na to pódium a už tebe otancujem. Gratulujem Kopaničiarku a bude super, keď to bude ešte tak aj z tej výročie. Je to krásna vec a ohromne veľká taká bašta tanečníkov, spevákov a hudobníkov. Ja som kedysi hrala na husle v ľudovej hudbe Kopaničiariku a je to pre mňa také pripomenutie si tých časov. Všetko najlepšie, Kopaničiarik! Ku gratulácii sa pripája aj Západoslovenská televízia. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horňák.